Dnešná vychádzka smerovala na štrkovisko v Drahovciach, je to revír Chyť a Pusť. Som tu prvýkrát, úplne neznáma voda, ale je to tu krásne. Ticho, žiadne autá, žiadny veľký ruch. Je tu síce kopec kaprárov, ale tak uvidíme. Dúfam, že ma tu nezahačbojili sami. Dnes budem miešať to isté, čo minulý týždeň som miesal v Cíferi. A bude to TTX-1 a dovoňam ju super krekom pleskačovým. Pridám tam troška kukuričky, čakám aj kapríkov. Uvidíme, či vôbec nejaký bude ochotný prísť takto ku kraju a či je červenú potápavú vločku. Pridáme pár červíkov a vybavené. To je nezabudnúť presitovať poriadne krmivo. Mám dneska 3 sitá, aby som to spravil ešte jemnejšie. Jedno hrubé, troška jemnejšie a úplne jemné. Takže 3-krát presitovať, nech to pekne je funkčné. TTX-ku opäť celú vysypem do kýbla. Super kreka do druhého kýbla. Kilo TTX-ky, nemiešam ho rovnako ako to základové krmivo, ale treba to vždycky v tej nádobe rozhrnúť a tak, aby TTX-ka bola kompletne zaliata. Netreba sa báť dať liter vody na kilo TTX-ky. Tá TTX-ka si to krásne potiahne. No a na kilo základového krmiva dáme pol litra aj kúsok, lebo som vylial vody. No a premiešať, necháme odstať. A keď to nažije, tak potom začína fáza sitovania. Dobre. Párkrát som to prehodil, krásne sa to rozvoňalo. Vynikajúce. Môžeme sa ísť rozbalovať ďalej. Krmivo pekne nažilo, je vidieť, že ho treba už len presitovať. A TTX-ka tiež krásna hmota. Treba to len spojiť a ideme na to. A hurá do miešania. Najprv hrubé sito. Preosejeme najprv to základové krmivo. Na hrubo. Necháme ho troška zase nažiť, aspoň 5 minút. Tie suché čiastočky tam ešte raz nažijú a potom to už len dositujem a dáme pár červíkov a hotovo. Po ďalších 5 minútach, ako nám to naživolo, ideme už cez jemnejšie sito. Toto je vždycky fáza, ktorú mám najmenej rád, ale je to dobre investovaný čas do krmiva. Ono sa to potom väčšinou ukáže aj na úlovkoch. Tak krmivo je preosiaté. Je vidieť, že má krásnu štruktúru, sa to prepojilo. S tou TTX-kou má to krásnu kukurično-sladkú arómu a treba to už len obohatiť o troška kukurice. Nie je veľa, predsa voda má len 7 stupňov, takže aby tam toho nebolo veľa, keď príde len pár rybičiek, ťažkú vločku
Nech to leží v tej 4-metrovej vode na dne. Vždycky treba dať do krmiva na úvod trocha kostiakov, prípadne trocha pinky, nech to na začiatok aspoň malé rybky priláka a potom už treba pridávať živej nástrahy a návnady podľa potreby, koľko je ryb na lovisku. No a krásne to chytilo takúto štruktúru. No a krmivo aj pekne viaže bez nejakého veľkého utláčania. Na dne to bude hneď pracovať, takže fakt dúfam, že tá ryba príde pri kraja. Si dneska zachytám. Počítadla vynulované, krmivo nachystané, krásne navlhčené, nachytanie, kostiaci, pinka, kukurica na dokrmovanie, dendrobena nesmie chýbať, keby niečo. A tu mám nejakú nadypovanú kukuričku, takú ľahkú, zabarenú, mrazenú. Tá zvykne plávať, ale vie nadľahčovať háčik, takže je to vždy zaujímavejšie ako táto ťažká z plechovky. Červeníčky kúšu, pleskáčov nechcú pustiť vôbec k tomu. Pleskáčov k tomu vôbec nechcú pustiť, ale zábava dobrá. Konečne prišli nejaké rybky. Najprv plotičky, ale takéto krásne pleskáče. Nádhera. Rádo schytať. Také pekné 50-ky. Takéto plotičky krásne, vyfarbené. Lotičky krásne berú. Rádo schytať takto pekne. Lotičky stoja v stĺpci. Dole na dne evidentne asi nič nie je, ale lotičky takto krásne reagujú na ramienko natiehnem kostiaka, 2 pinky k tomu a idú krásne.
Šlap, šlap, šlap. Plotičky chvíľku brali na kostiakov, ale začal som im dávať takto kukuričku, úplne tú varenú, a vždycky k tomu pripichnem jednu pinku. Pinka tomu robí taký kontrast a chutí to. Prehodený plavák, ale rybka tam je. Hej. Šup. A pre dnešok dochytané 4 hodiny za mňou. Strašné trápenie, počasie sa zmenilo, pršať začalo. Najprv 2 hodiny nič nebralo, potom som chytil nejaké ryby, potom začalo pršať, fúkať. Teraz už leje, ochladilo sa riadne, tá ryba na to zareagovala veľmi zle, jednoducho ju seklo a absolútne ku koncu už teraz poslednú pol hodinu ani záber. Chytal som, čo tu bolo, a koniec. Jednoducho sú aj také dni, vo februári je taký a niekedy sa môže človek postaviť aj na hlavu. Odchytá to, čo sa dá, to, čo príde, a viac si nezaslúži, keď je takáto zmena počasia. Ale k samotnej montáži som ešte chcel ukázať. Pri tej 3,5 metrovej hĺbke som používal takýto typ plaváku Kerry 3-gramový, aby som rýchlo prešiel ku dnu. Mal som potom meter od háčika som mal takto torpilky s bročkami, ďalších 30 cm ďalší broček, ďalších 30 až 40 cm ďalší broček, a mal som v podstate 25 cm náväzec o hrúbke 0,10 mm a malý háčik, na ktorý som dával jedno kostiaka, 2 pinky. Tie plotičky pekne na to reagovali, tým sa to ľúbilo, tie tam niekde stĺpci lietali, ale tá ryba jednoducho si tam vôbec nechcela sadnúť. Pravdepodobne
aj toho pleskača, čo som chytil pekného, potom som mal ešte jedného, ktorý mi padol po zaseku, rátam, že sa to poplašilo a ryba odplávala. No a teraz už prší, takže zbalím a idem na niečo teplé domov.